prajem krásny deň. Sme tu zase a dnes máme takú úžasnú tému, že keď je v hre alkohol, ale nie u muža, u ženy. Ahoj, Ivi. Ahoj, Ľubi. Alkohol ani u muža, ani u ženy nie je dobrý a myslím, že u tej ženy je to ešte horšie. Ja si myslím, že toto máme také charakteristické arkánum na to, keď vlastne riešime problémy alkoholom. Čiže vlastne my skutočne, ako keby sme prišli na pokraj nejakého tápania v tme a teraz vlastne nevieme čo, tak siahneme po tom najhoršom, čo sa nám v tej chvíli zdá najlepšie a zobereme si napríklad alkohol do ruky. Ja si myslím, že tam nastane úplne iný problém, že predstavme si, že máme napríklad takého logického lovca v dome, ktorý napríklad si občas trebárs vypije. A žije mu to vyhovuje, že si s ním... Áno, ale žije treba s takým tým stereotypným životom, že ráno ide do práce, potom príde o 3:00 z práce, ale ide cez pohostinstvo alebo cez nejakú kaviareň domov. A teraz príde domov, samozrejme už má takú správnu náladičku v žilách a už tak ako povie ti, no kde je obed? Podaj mi niečo. Čo je, kde je? Hej, a teraz ako svojím spôsobom nejaké city k nemu predsa len prechovávate a teraz chcete, že obyčajne tieto ženy sú také troška závislé na týchto ľuďoch a povieš si, že kvôli deťom, hej? No kvôli deťom to určite nie je. A teraz si povie, že začnem s ním udržovať krok, aby to bolo to isté. Čiže on si dá tam v kaviarni a ja si dám doma. A potom sa to preklopí, že on už si nedá v kaviarni ani nikde, lebo jemu predsa len, keď je logik, tak predsa len niečo zapne. Ale ja si dám. A ja si dám, keď ma nikto nevidí, a dám si stále. Ivi, čo myslíš, čo nastane? Čo sa stane? Ja si myslím, že tu aj menej ako 3 dní stačia niekedy. Jednoznačne dojde k zmene osobnosti, ja hovorím, pretože tá žena, keď ide niekto proti sebe, tak prečo by ho mala potom zaujímať? A skutočne pohľad na opitú ženu je... To je niečo hrozné, podľa mňa. Ako hovorí Hugolín Gavlovič, hele, človek opilý žádnému není milý. Takže držme sa starých múdrostí, pretože tie majú v sebe veľmi veľa. Ale v podstate alkoholom sa každá žena nielen pri partnerovi svojím spôsobom znemožní a odpíše. Samozrejme, že prišla by napríklad klientka, teraz to zoberme takto, alebo zatelefonovala by nám klientka a zistili by sme takýto problém a napriek tomu by sme tu mali ako odpoveď kníža kalichov. Čiže nie tragickú odpoveď, ale ku podivu krásnu. To sú city, to znamená, že dlhodobé krásne city. Takže a myslím, že keď je niekto sám seba má rád, ale to nemyslím egoisticky, ale jednoducho si seba ocení a váži si seba, tak k tomu alkoholu a k akékomukoľvek nevhodnému riešeniu nepristúpi, pretože tam nemusí byť len alkohol, to môžu byť iné závislosti. Ale keď začne skutočne ten citový ten vzťah budovať na tom, že ja som niekto, ale aj vybudujem toho pri sebe, tak mám pocit, že tam je tá cesta. Ale na druhej strane si aj myslím, vieš, že kde je láska, tak tam je trebárs to siahnutie potom alkohola iba dočasné a skutočne akože dá sa to vyriešiť nejakými cvičeniami, sugestiami, ktoré zase sa dajú poradiť, aké je to, hej, že zaslúžim si napríklad len to najlepšie a podobne. Čiže vlastne tam to pôjde. Lebo vlastne je tam to knieža Kalichov a to knieža Kalichov hovorí o tom, že vlastne, že tá láska, to je posol lásky, tá vždy vyhráva. Horšie je už, keď tam nie je láska, keby vyšlo nejaké iné arkánum. A teraz vlastne tá láska by teda nevyhrala a ono by to celé bolo o nejakej nenávisti, tak tam by určite nevyšlo Kalichové knieža, ale niečo úplne iné. To už by boli možno boje nejaké. Áno. Akože ja som veľmi rada. Áno, pekné. Veľmi som rada, že je tu práve Kalichové knieža, aby to nevyzeralo, že vždy sa treba s niekým len rozísť a vždy treba niečo radikálne vyriešiť, pretože priznám sa, ja som síce za radikálne riešenia, ale nie vždy ich považujem za tie najsprávnejšie. V prvom rade si myslím, že človek musí mať určitú hierarchiu hodnôt, vážiť si seba, vážiť si svoju lásku, svoje city. A keď toto dosiahne, tak veľmi ľahko sa vzdá aj toho alkoholu, alebo premnožených cigariet, alebo ja neviem, dneska už moderné jointy a všetko možné. Takže myslím si, že toto nie sú veci, ktoré nás dajú na tú správnu cestu. Ale na budúce si povieme ešte vážnejší problém a to je vydieranie chorobou. Takže ja sa teším na naše budúce stretnutie.